Dobre, a posledná fotka, prosím ťa, ktorú v mobile odfotenú máš. Ja viem, čo to je. No poď. Napríklad Jano Jackuliak mal odfotené svoje tenisky v aute, ako šoféruje, pretože omylom mu to nejak asi tam chcel to dvihnúť a cvaklo mu to, hej. To bola jeho posledná fotka. Ja viem. Nie, ja sa normálne bojím, ale... Ale prečo sa bojíš? Čo? Je to niečo akože... Je to také zvláštne, ale no... Idem sa pozrieť, dobre? Čo to obsahuje? Ľudia, keď chcete vystresovať Kristínu Turianovú, tak sa opýtajte na jej poslednú fotku v mobile. Sa obávam toho. Čo tam je? Viem, že som teraz nedávno robila taký casting cez mail. Aha. Že toto tam je dosť... Áno, tak to je vlastne posledná fotka, lebo ostatné sú videá. Áno. Takže z toho castingu doma, pre jeden film do Nemecka, ale nebudem sa chváliť teraz, to je... Pretože to nie zahraničná ste. Produkcia? Zahraničná produkcia a je to bežné v Nemecku, že sa robia takto castingy doma. No tak mám z toho castingu vlastne tú fotografiu seba. Fotografiu seba, čiže je dnes veľmi populárna selfie, hej? Áno. Vyzerá to dosť hrozne, lebo tiež som omylom stlačila miesto kamery fotku, takže to naozaj zaujímavé. Čo si sa tak bála pre Boha, však to je normálne, nie? Či? Nie, ale ja som sa zlákla, že by som... Že by si tam mala niečo iné. Niečo iné. Aha, tak.